Odvážili sme sa vstúpiť do módovaného sveta Minecraftu, kde sa temnota ukrýva na každom kroku. Prežijeme, alebo sa staneme jej obeťami? Poďte to zistiť s nami. Herobrine! To čo je? Ten Herobrine! O nie, nechoď tam, nechoď tam! Tam je to teraz! Do vody! Ja som sa posral reálne. Je to za tebou! Poďme na to. Dobre. Takže... Počkaj. Čaute. Takže... To v tom pozadí. Počkaj, spraviť prvý, lebo ja som inak akože najväčší youtuber, tak ja si musím spraviť prvý. Dovol, ja mám najviac zliadnutí na videu. Ticho, hej. Sa nehádajte. Ide Zoglin. Aha, nejde, dobre. Čauko, zdravím vás u ďalšieho videjka na kanále Borko Slavko a tentokrát, ako ste si už mohli všimnúť, že za nami je niečo jemne netradičnejšie. Čo to? Pomoc. Asi nastal čas behať. Ty, kokos! Zdraj, urobme to trochu inde. Ako ste si už mohli všimnúť, tak toto tak bude... už to začína, už to trochu... Bude to napínavé, ako dosť. Minecraft. Toto, ľudia, toto je úplne super. O nie. Že teraz má strašne veľa... O nie, ten blesk. Minecraft, tak som sa rozhodol to natočiť. A ako vidíte, v prvých 2 minútach už tu chaosujeme totálne. Poďme na tento ostrov, malý. Poďme na tento malý ostrov. Ťažme drevo, to je základ. Ťažme drevo. Áno, s tým súhlasím. Kto to tu rozpráva? Lebo máš jedlo. Ja nerozprávam, neviem, odkiaľ ty počuješ samé zvuky furt. Toto bude extrémne. Zatiaľ to bude v pohode, ale v noci to už bude naozaj hrozné. A pripravte sa, lebo toto bude aj strašidelné, čiže nemáte to tak nahlas. Musíme si naťažiť a poďme ťažiť, to bude najlepšie, ťažiť. Áno, zabudni. Ťažiť pôjdem, až keď budeme pripravení. Ťažiť pôjdem až nedraktovým armorom. Do stvorenia, o akých sa nám ešte nesníva. Dobre, idem ťažiť cesta toto do uhlie. stredu zeme. Prekopeme sa cez celý svet, normálne. Cesta do samotného pekla. Wow, tak toto... Ale myslím, že tu je aj dimenzia taká čudná. Nechcem sa tam dostať. Budete niektoré módy ako trošičku poznám minimálne iba a u iných youtuberov som to vedel. A ináč, čo by som vám chcel tak ukázať, že čo bude dosť ako strašidelné, tak... No, to som takže... chcel tak trošku podotknúť, ako vidíte, bude to trošku chaotické, lebo vyprávame tu dvaja cestro. Presne tak, každý si natáča svoje skoro. A čo som vám chcel ukázať je, že... Mám železo už. Keď sa pozriete, tak proste, tuto keď padnete, alebo proste sa niečo stane, tak proste je tu krv na obrazovke a to je fakt nechutné. Ale je to celkom prepracované. Áno. A keď nezabudnem, alebo kľudne napíšte do komentárov a hodím vám do popisku link alebo názov tohto modpacku, že keby ste mali záujem si zahrať, tak kľudne môžete. Máme ho mierne upravený, je tu len pridaný taký mod so zbraňami. A je to strašne cool, to je úplne prepracované. A zároveň odobraté nejaké módy. Áno, niektoré také horšie sú odobraté. Mne sa minule predtým zaujímavé tie zvuky robené. Že ja tu ťažím, aj keby som bol v nejakej uzavretej miestnosti úplne ozvané. Hej, áno, to sú módy. Dobre, idem robiť pec. Mám pocit, že tu za mnou volá, kto robí pazvuky. Pazvuky. O nie, ja tu počujem niečo, tu bije srdce. Žiadna brána vrzga. Niečo tu, no, niečo tu. Už tu niekto vrzga bránou, treba ju namazať. Mne tu blikajú vianočné svetelka a ja, že tu za mnou niekto chodí, to len som skoro posral. Dobre, takže železo dajte do tejto pece. Ešte si robím sekeru. Vy už máte železo? Áno. Čo, tu treba ísť rýchlo. Tak Dávid, ten čo tu ešte iba získal drevo. Á nie, mám kamene. A? Ubijem. Pozor, som bohat. Presne tak. To sa už oplatí, pozor. Čo je? Počkaj. Prečo mám červenú obrazovku? Čo je toto? Čo to je, prosím vás? Aj vy to máte? Čo tam máš, folding? No. Niekto ho zamuroval. Ja som sa zamuroval sám. Lebo som mal červenú obrazovku. Ja prečo som si urobil mage? Mal som si urobiť sekeru, mage je na nič. Tomu to je ináč strašne divné tuto chodiť v tomto svete. A nie, ten Tigerlink sa nejak divne hýbe. Dobre. Čo si zase dostal, aj si vypiekol železo? Urobím každému štít. Možno to bude zase iba nejaká psychická porucha. Dajte mi trochu dreva. Trochu dreva. Kde ste? Trošičku. Ďakujem. Poďte všetci ku mne, ja vám urobím toto. Ja vám dám štíty. Tu, štít jeden tu. Dobre. Kde je štít? Ja nedostanem. Ďakujem. Už mám. No, ja som ti ho hodil. Ja budem brať uhlie a takéto veci, alebo... Ináč, mohli by sme sa podľa mňa ubytovať aj na tomto ostrove, podľa mňa.
Čo si, tu sa nikto, tu sa Nebolo by nebudeme. to zlé, No, alebo, ale... zase nebolo by možno to sme mohli zle. viacej centrálne. Preskúmavať, aby sme mohli možno trochu. Asi, možno hej. lepšie Kto nájdeme. to tu osvetuje? Ja nie. Ja to tu osvetľujem. Ale tak A prvú prečo, noc tu keď môžeme nechceme zostať. ostať? Prvú noc tu zostaňme. Na prvú noc. Súhlasím, naťažme si materiály. Áno, tu je ešte uhlie. Áno, ťažme. Proste všetko. Všetko, čo nájdeme. Áno, úplne všetko, no ho vyťažme. Dobre, dám do tejto pece uhlie. Naťažím nejaké kamene, aby sme Mám mali ešte vykopať aj viac z tých meď? pecí. Budem kopať aj meď. Áno, lebo tu sú náboje sa robia z mede. Ináč, čo by som vám také Ja som tu počul, no jak prd, keby tu bol pod... Číňania tu už buchol. Keby z tej jaskyne vyšiel prd. Toto je hrozné. To čo je? Čo je? Ja ti hovorím, Ale že vy ste toto nepočuli zanechá, ten gong? toto Čo? Nie. Či sme počuli? Však teraz tu udrel gong jak hovado, jak keby tu Číňania na večeru volali. Neviem, nepočul som to. Má asi každý iný. Počkaj, Iné tie zvuky. a Ináč. kamo, ja som sa práve po toto. A Ja raz, som počul teraz ten Dávidov gong. Tma. Urobme si domček. že mne. Kamenný domček, malý. Verte mi, že to je dobrý nápad. Už som robil drevený, dreva máme veľa. Dobre. To je tam... tam sú nejaké... Kto to so mnou pôjde preskúmať? Čo? Tam Pôjdem vidím ja, barely, pretože barely. pre content treba všetko. No poď. Ale Alebo- však hádam niečo, čo sa Ale nie, idem zvládne. sám, čo? Už to nebude sranda ako doteraz. Teraz začína tá pravá výzva. Počkaj, poď za mnou. Začína noc. To čo je? Kamo, po tebe ide asi kvadrilón zombíkov a všetci idú tak 100 km za hodinu. To- David, pozri, čo ide. Ej! Rýchlo to vyberem. David, poď rýchlo sa schovať. Železná helma! Ja Stravix. Kámo! Tu sú veci, zlaté jablko. Tu sú dobré veci, tu Čo sú si tam, dobré veci. Čo si tam? Kamo, prečo si dostal 3 achievementy len tak? Lebo som profik proste, ja už mám proste achievementy. Ale nie. David, napíš si, že Čo gun robí ten do vyhľadávania. Myslíš, že Tu no... je proste revolver, shotguna, tu je všetko. Najlepšie čo je taká snajperka, aj to sa robí aj s netheriteou. Kamo, Nie! snajper. Po mne čo ide? Po mne čo ide? Kamo! Otvor! Kde si? Z ktorej strany ideš? Poď. Z hornej. Tam bolo niečo čierne vo vode. Počujete? Že tu niekto rozpráva. Áno, A taký rozhlas. Ja Ako keby. Ja nepočujem niekoho rozprávať, ale počujem tu vlkodlakov, počujem tu vodných zombíkov, počujem to všetko. A nie je mi z toho úplne dobre. Však nejaká morská to mne- kráva tu nepreska- alebo čo? Nepreskakuje, keď ja to počujem? Jaký rozhlas? Uvidíš. Ja Uvidíš, keď nechápem. vyjde video. Uvidíš, keď to vyjde. No tak to si No to pozriem. prečo počujem kvadrilón zombíkov, by ma zaujímalo. Dobre. Kto chce A nejaký oštep? Takých priškrtených, utopených. Ja Ošte som... si vezmem. Ten prd som počul. Alebo čo to bolo? A zas tí Okay. Číňania Kamo, ja sa bombujú. zbláznim. Kamo, ja reálne sa zbláznim z týchto zvukov. Vy to nepočujete? Čo? No teraz 4 gongy za sebou, jak To som nepočul čínsky teraz. obed. To Kamo, čo ja je? teraz počujem trúbenie. A ja počujem trúbu. auto. Viete čo, to není sranda, ako byť toto. Ako byť zalezen. Kamo, to čo je? To čo? je? To čo? Tere, čo to je? Bolo. Ja zjem do podzemia, ako... Kamo, nič zlom, ale idem aj ja. Kde som? Prečo som v jaskyni? Dobre, už nie tam. Ale čo to je? Pozor, folding. Ja som vypustil... Nevolaj ma Folding, to je úplne hrozné, to je Xbox toto. Meno. Nerob, však tu je tma. Kamo, ja Prečo sa tu asi... mne lietajúci Ty sa... Nehovor mi, že sa bojíš. indián. Pomoc. Nehovorím, že sa bojíš tmy. Kamo, ja tu... Pomoc. Kamo, to čo? Všade tu lietajú Čo je? mŕtvoly. Kamo, Čo tu tam? niečo lietalo. Kamo, Čo tu to niečo byť? lietalo. Modré To je- mŕtvoly tu lietajú. Tak musíme ísť hlbšie. Kamo, ja sa... Strieľajú tu po mne. Kamo, ja sa bojím. Ale reálne odtiaľ to na pôjdeme také ťažiť. uhrávky. Poďte to poďme ťažiť, ale to čierne, čo som videl v tej vode, nebolo príjemné moc. Kde ste, prosím vás? No tam, kde sme... Kde sme boli. V tom dome, ale pod ním. A máš tam hrob, Mňa ale. to zabilo, Máš tam som hrob, či úplne veci. preč. Čak, teba to Kde si, zabilo v kde si dome. presne? Si tam na Už idem začiatku? na ten ostrov. Na ostrov idem. Dobre, tak choď do toho domu a kop sa dole. A tu niečo skáče, nejaké dve oči oranžové, indiánske. Nechoď k tomu, to ťa možno zabilo. O, čo to je? To sú zvuky, aké... Počujem rozhlas. Počujem hudbu. Trúbu. No a však aj ja... Pohrebe hlásenie. No však, presne tak, to som počul. Kamo, ale ja sa niekedy proste zlaknem aj zvukov v Minecrafte vo vanile, kam ak sme robiť Ale túto to, ale viac. nie. Kamo, ja tu zošaliem. Čo je to? Ja som mal žltačku, ja mám krelu na displeji. O. Čo to má byť? Ja mám žltačku. Ja Borko mám Sako, žltačku, neviem mu to pomôcť, je- neviem mu pomôcť.
Necháme ho Kamo, snad. nejdeme, kamo, ja sa... Ideme! Čo je toto? Počujem hlinu. Dobre, poďme mu pomôcť, Áno. Mňa tu nejaký rybár loví. Čo je toto? Zelení ľudia Aký sú rybár? potopení. Vodníci. Kamo! Dobre. Už som sa vyliečil, ale tu je strašiak, čo má dvojkríž namiesto hlavy. Kamo! Komári, všetko. Kamo! Nervózne. Ono mi to ubralo toľko veľa! Ja som Ja som v keli. Ja som v keli, mňa naháňajú tí zombíci, mňa toľko ubrali. tu Moje... KAMO! Čo to je? Choďte do toho podzemia. Toto je úplne na nič. Tože jaké rýchle! Idem za ním. Za mňa ide mucha! Som bol. Je po mne. To sa nedalo. Práve som zomrel a naozaj som nečakal, že to bude takéto ťažké. A neviem, kde som. Tu je niečo... Ale chápete? Čo to po mne ide? Oni sú takí rýchli. Po mne išlo... ľadový zombík. Po mne išiel ľadový zombík. Ty si už zomrel tiež? Ja? To je obor nejaký. Už som skoro naspäť. Asi. Ja mám To bude túto. náš cintorín, ja to tak vidím. Pomoc, ide po mne, skeleton. To je môj hrob tu. A kde mám svoj hrob? Tuto je môj. Aha, tu. Tu sme. Je po Jak mne. sa berú veci? Čo zrazu nič? Zničíš ho, zničíš ten hrob. No, na ne nefunguje štít! To čo tam bolo? To ani nechcem vedieť. Tu zamrazil. Poďme ho vec. zabiť, poďme ho Čo to zabiť. má byť? Mňa Treba sa guluje. vystavať. A ja nemám čím. Ma tu guluje Holding, mečom. zabíme toto. Prvá noc je ťažká. Pomoc. To je hrozné, to je chaos. Ja zošaliem. Pomoc. Pišky mi v ušiach, vidím všetko Pomoc. bielo. Pomoc. Nejaké kravy. Bije mi srdce, vlak tu na mňa trúbi. Čo je toto? Začína sa druhý deň a našťastie je to lepšie než v noci. Dobre, musíme si urobiť nejaké veci. Zlepšiť si toto, lebo aby nás nezabili tak ľahko. Musíme si ťažiť, podľa mňa. Nejdeme ťažiť, čo sa zbláznil? Dom musíme mať a musíme byť v tom dome. Toto, Ja by- Jastrabix. Vedel by si tento dom, ako tu, neviem, či sa to dá nazvať domom, ale nejak zlepšiť, aby sme tu možno aj okno mali, alebo aj také volačo. Vedel. A Vedel. Ja trochu by som možno si to väčšie. Pohľadám. Dobre, Viete, čo by som ja skorej urobil? Že by som išiel preskúmavať, že by som sa presťahoval. ale potom Že by- nebudeme mať poďme moc sa veľa vecí. presťahovať. Áno, Lebo toto je strašne taký malý ostrov. možno máš pravdu, tu sa nedá Budeme zdrhať, si robiť nedá sa nejaké- tu zdrhať. Dobre, vyťažme to tu. Nedá sa tu zdrhať veru nikde, No, no. a potom sme zomreli Nie, niekoľkokrát. nikam. Ale zase reálne mám pocit, že voda je bezpečnejšia ako suš, lebo reálne na suši máš Ani nie, milión vieš ako rýchlo zombíkov. plávajú? Henty. A vo vodi. Vo vode. To je ešte Vo vodi. horšie. No však, vo vodi je to Aha, sakra dobre. horšie. Kamo, ja mám také zimomriavky, že to sa nedá nepovedať, kamo, toto bude Ja tak som mal hovno ja som mal let's play, podľa mňa. chvíľku som mal zimomriavky iba z toho, lebo som už bol zúfalý. Nie, že som To sa je bál, čo, ani hra? až tak nie. Rozhodli sme sa, že poďme s Borkoslavkom na takú menšiu výpravu, ale nešlo to úplne podľa plánov. Ja mám malý render distance, tak ty mi hovor, že kde je súž, alebo čo. Vieš čo, choď doľava. Asi, alebo doprava. Asi doľava choď radšej. Mám z toho taký lepší pocit. Nie, počujem, Kamo, ja som to je práve počul rozpráva. rozhlas. Áno, počujem rozhlas. Nastup. Alebo zistíme, čo to je ten rozhlas, čo to vlastne robí. Kamo, neviem, ale Čo bojím tu sa to, že to nepríjemné zdrháme. Nie, nezdráme. Pre content. Za Tu je to tá jaskyňa, dajte- pozri sa, tu je tá jaskyňa. Čo si mi dneska raz, pamätáš? Kamo, Ja- vôbec, kamo, tam nejdem, vieš, aké to vydáva scary zvuky. Po mne, Nejaké premotivované prasa. ja mám jeho dušu. Ja mám dušu. Prečo máš dušu prasaťa? Prečo mám takú čierno-bielú obrazovku trochu? Ja neviem. Diváci, Poďme, 111 lajkov pre ďalší diel. asi áno. Naozaj, dávajte tie lajky proste. Idem to Pretože vyťažiť. toto, čo my... Už sa pretože bojím. toto, čo my tu musíme... Kamo, Čo je to? vieš, aké to vydáva hrozné zvuky? Kamo, choď k tomu, ono to vydáva také zvuky, že to si nevieš ani predstaviť. To je hrozné. To sa nedá vyťažiť. Skúsi tam veľa čo hodiť. Ubytujme sa tuto, tu je aká pekná lúčka. To je cave block. To není toto portál. Tam je loď. Čo je? Pomoc, Za pomoc. sa ozýva rozhlas. O nie, nechoď tam. Tam je volačo. Nechoď tam. Ja to vidím. Sa toho bojím. Kamo, ja nemôžem ani šprintovať, ja už nemám čo jesť a mám šedú obrazovku.
Tam je to teraz! Nie! Do vody! Sa to nevie plávať. Ja som sa posral reálne. Je to za tebou! Mám na hlase. Z toho sa aj laguje. Utekaj, je to pri tebe. Ale to je na tebe. Ale to je za tebou. Au. Nie. Chcem sa odpojiť. Na zavárané úlohy. Prečo si sa odpojil? Ja som sa musel odpojiť, kamošek by to zabilo. Čo sa stalo? On ma to zabije. Kamo, to je strašne rýchle, ja som sa nedal zdrhať. Ja mám spýtku. Mne niekto dá Mne delfín dá spýtku. Delfín, ty si frajer. Ty si frajer. Kamo, môžem sa To napojiť, je je to ďaleko odo mňa. Čo je to? Ja mám málo životov. Delfín Kamo, je neviem- frajer. Neviem, či toto je úplne zrovna na let's play, ale dobre no. Je. Napoj sa. Môžem sa? Ono. Podľa mňa ono. Už on sa to zespavnul. Už tu je tu lodi, nemôžu vylútiť. To je pri tej jaskyni. Ono je taká úplne v piesku. Na nič. A... Ja mám lopatu. Kámo, ja mám pištol. Ja mám... normálne- Jakú? Ja neviem. Taký atlantická nejaká. Či... Dávid, si tu? Tu som a pracujem na našom novom obydlí. Poďme domov. Budeme žiť. Klopali ste? David, pozri. Ako mám zbraň. Tá je obrovská. Obydlí. Ja mám málo. Ja to vidím to. Ako ju nabijem? Ja som aj raz strieľal, ale... Ukáž. Idem do toho domu a idem si to preštuduj to prosím, zatiaľ. Ja... Herobrine! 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 Tam je! Mne to hitlo. Mám černú obrazovku. Aj ty? Jak ťa môže hitnúť Herobrine? Hito, uvidíš keď na videu. Príšery sa nám už dostávajú do domu. Situácia je nezvládnutelná a začína to byť absolútne neúnosné. Musíme niečo rýchlo vymyslieť. Pozor, už sú tu za chvíľku v dome. Už sú za chvíľu v dome. Musíme si postaviť dom vyššie. A že by sa nám chodili iba rebríkom. Čo je to? Koza! Šialená koza! Koza z mestosov! Ja zomrem! Čo je toto? Ty debil koza! Cap sprostý! Vysteráky. Kámo, to sa nedá. Kámo, to sa nedá. Tá noc bola rovnako chaotická ako tá prvá. Potom sme sa rozhodli vyraziť na výpravu a takto to dopadlo. Ovce! Kámo, ja som dostal knihu. Máš ovce? Áno. Mám ich zabiť? Zabi Noc. koľko Nie. môžeš, nemáš Noc. zlutovanie. Oni na mňa útočia! Nie. Dúfam, že nevedia skákať, lebo inak ma zabijú rád. Ja som sa zabil. Bolo rozhodnuté, nemôžeme tu už zostať. Situácia sa zhoršuje každým dňom a chceme prežiť. Odchod je naša jediná šanca. Zhrbená koza ma tu sáče. Čo to je? Ja zomrem. Toto není možné. To je hrozné. Vidím to. Prepáč, že ti nedokážem ale pomôcť. Odporná koza. Kámo, Ja ťa naberem s loďkou, dobre? Kámo, prečo tu sú okuliare? Tu proste behajú okuliare. Duch farmára. Čo je Toto je toto? nehrateľné. Vlci. Vlkodláci sú to. Koci, počuj, to je v tej vode. Kámo, tu ide po mňa nejaká David, veľryba, naložím ktorá ťa. má- Damian, vidím ťa, som za tebou. Okuliare! Ty si tu? No ja som sa sem dostal, neviem jak, ale dostal. Okuliare, tieto okuliare sú tak strašne nechutné. Pozor, za tebou sú okuliare. Ale počkaj, musím nabrať Davida. David, si vo vode? Otoč sa, nechoď tam. Ale tam sú Veci? hnusné otvory. Okuliare! Pomoc. Toto je tak tu David. strašne nechutné. To je okuliare. Tu som. Okuliare, Mám rýchlo. mrazy. Nie si super. Dobre. Dobre, poďme na pre naše veci. To čo je, vidíš, že to v tej vode? To čo je, to je žralok? Je to žralok. dobré, že to je nejaká veľká Godzilla v tej vode. Také čierne sobie. Áno. No však to hovorí, že to je nejaká Godzilla, alebo čo to je. To je otrast. Toto kedy vidia, aby prišiel utopenec, zožral mi dom, potom mi príde, zežere mi aj zbranie, A potom na teba idú okuliare, proste. Celého ma zobral. a potom na mňa okuliare. To čo je? Čo? To čo bolo? Počuli ste to? Sirena, očíš to. Siren Head. Ona sa to Tu je pyramída, tu je pyramída. Ináč je tu aj taký zlý, ktorý ti urobí to, že sa ti to laguje.
A možno to teraz trochu je. Tam vidíš pyramídu pod vodou? Nie, vidíš tú pyramídu? To Ne- čo je Ne, zás, kamo, tam nejdeme. Radšej tam nechoď, však tam bude... To je len piesok. Tam nechoď. Dobre, Tam nejdeme Tam na tam. mňa zaútočí Herobrine a on je Dobre, nejdeme tam. ten Klaxonový, ten zlý. No však všade tu počujem, no ne, sirény jak. Siren Head na mňa zaútočí. Ten ešte oveľa horší. To je kámo, to je strašné. O, loď. Kamo, kašli na ňu. Čo ma tu neháte tak? Ja som ťa tu nenehal, Dávid. Poďme. Niečo vidím tuto pred nami. Potopený portál. Vyberem ho. Zas siréna. Ja som vystúpil, omylom. Naskoč. Ideme. Tomu zničenému portálu. Vybereš ho? Počujem tú sirénu. A ja. Ja nie, ja tam bolo nejdem. Ja to vyberem. Prečo mám torčku redstoneovú? To znamená Herobrine. Počkaj, zastav. Ticho. Niekto kričí. Kde je tá čestka? No to tu dupovce. To je Siren Head, to ja viem, to Čo poznám. tu do To je Siren Head. To je Siren Head. Poďme sa na neho pozrieť, ja ho chcem vidieť. Dobre. Poď. Kde je? Ideme na Siren Heada. Tam musíme to počuť stále, tie dupoty. Tam nechoď, tam je hento. Tak ja idem už tam. Ja chcem už ísť. Po mne idú pirane. Pirane. Pomoc. Prečo na mňa kašlete? Že v noci skáčeš do vody. Našťastie Nastup. neuberú až tak hrozne. Asi je po mne. Není po mne. Siréna skončila. Tá ryba nastúpil. To čo je? Nastupujem. Nastup a zdrhaj. Ideme. Dávid, zdrhaj. Však je to po Počujete, tebe. niekomu tu píska auto. Pá, tu je zas táto holadina. Poďme sa pozrieť aspoň pri túto. Dedina! A Maja. To je dedina. Nechoď, to vyjde z toho. Tu je niečo, Tam, kde je nie? ten pies. To z toho vyjde také oné. Ale nie je to také silné. Sme zachránení. Čo je to? Ešte to svítanie do toho, to je úplne jak svetlo na konci tunela. Len keby mi tu do toho ten oný pohrebné hlásenie nevyprávalo. Našli sme dedinu, ktorá nám poskytla nádej. Po čase sme si ju prispôsobili podľa našich potrieb a začali volať našim novým domovom. V tých čestkách nebudem to vám to všetko toto. Ja si potom neskôr pôjdem pre veci. Cez deň si idem pre veci ja. Toto bude moja posiel, táto torčka, dobre? Tak toto je moja. To čo je? Áno, ale je tu Mne to Zbabelec. napísal na celú obrazovku, že bol aký kovárd, alebo čo. To znamená zbabelec. Nech to tu nevybuchuje. Nech to creeper. Ja si idem pre veci, ak mám tu. to iba nadáva, pretože sa pokúšame spať cez Áno. deň. Kamo, tu je čestka hore, pozri. No za mnou je! Viem, že... Je po mne. Kámoši. Za mnou ide tá koza. Čo? Prosím pekne. Tá koza, je tu koza v tom lese. To je tá šibnutá šialená koza, blbá. Už nejde po mne. Poďme osvetliť celú dedinu. Áno, to urobte. Jedna rýb. Ó, našiel som svoj hrob. Teraz dať vypiecť. Kde boli tie ovce? Všetko je iba proti nám. To, čo nás nechce zabiť. Vrácam sa naspäť. No a to je v tomto svete úplne všetko. No však, aj ovce. Ja by som spravil skladište, spravme skladište, tuto. No ja si idem urobiť ešte farmičku. 2,000 years later. Majak bude hlavné stredisko diania všetkého. A nebolo najbližšie vnútri? Tieto hovadinky. Neviem, lebo vnútri je strašne málo miesta. No však ja ho tu zväčším. Neboj sa, bude toho tu veľa. David, keď vidíš nejaký barel, tak ho znič prosím ťa hneď. Áno, no ten súd proste. Lebo z toho budeme Prečo? stavať veľké skladište. Dobre. Porkoslávko, tu by sme tie súdy mohli dať. Tuto by som to alebo áno tu, ale tuto nech nič není, pozri. Tuto nech nič není. Áno, lebo to bude strašne úzke. Áno a toto tu môžem Ešte daj na zničiť. bok toto, Cloudrony, toto celé daj na bok. Crafting table tu môže zostať, to je dobré. Pri našom dome sme objavili ďalšiu dedinu. Rozhodli sme sa ju preskúmať a zistiť, čo všetko nám môže ponúknuť. Tam bude druhá dedina, alebo tam vidím chodníky. Áno, preskúmať tam pôjdeme. Mohli by sme tie dediny spojiť, lebo Ešte poďme k susedom. Poďme k susedom, Dobre, mrkneme lebo- to a končíme. Tam to ukončíme u susedov, dobre? Áno. A Tým, to že ich je vykradneme. už druhá epizóda. To je jedno. Čo tu dupe? Všetky tieto takéto... Áno. To je obrovské! Otočka! Čo Nič. tam bol hlasateľ? Neviem, niečo rúbne. Horšie, horšie. metrov. Horšie. Černé? Horšie to je. To čo?
Do domčeku. Zavri to. A hore po schodoch. Tuto to je. David, pozri. Toto je... Otočka, pohodička. Proste. V okne to je. Pozri sa tu. To je Siren Head. To je Siren Head. To je Siren Head. To je Siren Head. Pozri. To je Siren Head. Pozri, David, rýchlo. To je Siren Kde Head. ste? Tu, To je Siren Head. Ty ho ne... Čo? A ten si išiel zaplávať. Kde je, ja ho nevidím. Ešte som nikdy nevidel ho plávať. Už zmizol. A to nebol Siren Head, Bol. lebo Siren Head nechodí po štyroch. Chodí. Myslím, že aj. Alebo nechodí, ale on úplne tak vyzerá však. Pozrite sa, jak toto zničil To ten je Siren ďalší Head. diel. Ja neviem ani kde si. Ja som už susedov. Bije mi srdce, tu je niečo v neporádku. Aj mne trochu. Niekto mi tu píska do ucha. Pozrite sa. To si zvyk. To robil ten Siren Head. Toto robil ten Siren Head. Podľa mňa. To on tu aj bol. On to úplne skosil, tie stromy, jak tráva, keby to bola. Nespojíme túto dedinu s tou našou? No ako? No, môžeme, ale... Nejakým podzemným tunelom nech máme kadiaľ utekať. Dobre. A keď sa ti niečo zjaví v tuneli, tak čo spravíš? To by sa nemalo, lebo on bude Tak ho malý. osvetlíme. Nebude, čo predáva akú knihu? Počkaj, čo predáva ten? Atlantic Shooter, to ja som už taký mal. To som našiel v tej lodi. Tieto knihy máme asi dve u nás doma. Poďme rýchlo, prešmitujeme. Kašíme. Aha, videl som toho Damianova starobráň. No a ja ho vidím, a tu stojí. Teraz ho vidím. To mali hito. Solnistvo. Som už zvyknutý. No nič nevidím. Šialená koza, počul som ju. Ale rve jak hovado. Ona má robiť aj nejaké zvuky? Špeciálne? Utekajme. Úplne mám sivú obrazovku. Mne sa úplne tak otočí, aké zomreš. Obrazovka. Som sa Kde zlakol. ste? Ja už som skoro Už ideme doma. smer domov. No idem. A ty si kde? No ešte som Vidím jeho meno. No poď, čakáme. Nepôjdeme pozrieť tú čiernu vec v lese? Potom asi Nie, ďakujem. na budúce už, či? Toto myslíš to čierne? Toto je hrozné. Nie, to bol steh. Porkosáko, pamätaj si, keď sa nám tam nedávno spavnulo hento, čo sa musel odpojiť. To mi radšej nepripomínaj. To sa dostalo pri tomto. David, ja som pri Útvare. tomto skoro oné. Super, máme to pri dome. Neviem čo. Vypustil dušu. A máme to pri dome. Ani, to je slabé slovo. Teraz dávajte pozor, lebo toto bolo asi úplne najhoršie. Ľudia, ja vám veľmi ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca. Čo to je? Čo má... To čo je? Je ruka? Tak toto je... Tak tomuto hovorím záver. Tomuto hovorím záver.